kontaktovať, tu je Daňo. Dobrý deň. Z tohto občianskeho združenia, čo sa tady máme, toho pána Branislava Kušika. Chcem sa spýtať ešte, sme tam žiadali o tom Branislavovi Kušikovi nejaké informácie a všetky dokumenty, na ktorých bol podpísaný a tak ďalej, že tie nám nedáte? Hovorím, že v tejto záležitosti treba pani toto veď zavolať 2106.